How to become a true Christian. Slovak language part 1. Človek nerozumie duchovnej časti seba samého. Všetko si spája so svojou fyzickou časťou. Z rajskej záhrady vám bolo povedané, že fyzická časť je vytvorená z prachu zeme a duchovná časť pochádza z dychu života od Boha. Zo slovného spojenia dých života znamená život večnosť. Tiež fráza strom života bola pre fyzickú časť človeka, ale človek jedol zo stromu zakázaného ovocia. Božie prikázanie Adamovi bolo jasné, nejesť zo stromu poznania dobra a zla, ak to urobíš, určite zomrieš, ale Adam neposlúchol Boha a jedol z toho. Fyzická časť človeka zhrešila, pretože duchovná časť pochádza od Boha. Takže Adam a Eva boli vyhodení zo záhrady, pretože Boh nechcel, aby jedli zo stromu života. Áno, had presvedčil Evu, aby zjedla zakázané ovocie a Eva presvedčila Adama. Fyzickou časťou trestu človeka bolo vrátiť sa do prachu zeme. Boh sa nezmienil o treste pre duchovnú časť človeka, ale vieme, že duch smeruje k večnému odsúdeniu. Pôvodného ducha už nemožno spájať s Bohom. Pán Boh povedal hadovi v Genesis 3:15 a postavím nepriateľstvo medzi teba a ženu a medzi tvoje semeno a jej semeno. On ti rozdrví hlavu a ty mu rozdrvíš petu. Okamžite ste si mali uvedomiť, že je napísané semeno od ženy, ale viete, že semeno pochádza od muža. Stane sa zázrak. Mali by ste vedieť, že Boh niečo urobí pri počatí ženy. Mnohí z vás vedia, že semeno je Ježiš. Z udalostí v rajskej záhrade viete, že človek chodil s Bohom, ale bol čistý a bez hriechu. Každý sa narodil do hriechu kvôli hriechu človeka v rajskej záhrade. Vieme, že naše fyzické telo zomrie a vieme, že fyzické telo nemôže potešiť Boha. Pôvodný duch smeruje k odsúdeniu, čo znamená peklo. Vieme, že semeno ženy bude zázrakom pri počatí a fyzický muž nie je zapojený. Vidíme, že semeno ženy je Ježiš. Vieme, že semeno ženy musí niečo urobiť s pôvodným duchom, aby muž mohol mať duchovne večný život s Bohom. Aby bolo jasné, tí v starom zákone nemohli mať večný život s Bohom, pretože mali pôvodného ducha. Pôvodný duch smeruje k večnému odsúdeniu. A ich fyzické telo zomrie. Boh ich mohol požehnať iba dlhým fyzickým životom. Ale proroci a tí, na ktorých zostúpil Duch Svätý a stali sa svätými, budú mať večný život s Bohom. Preto boli deti Izraela nazývané fyzicky spravodlivými veriacimi. Mohli mať len dlhý fyzický život, nie duchovný s Bohom. Toto je príspevok, ktorý som napísal pre svoje skupiny na Facebooku. Nazvem ducha, že ste sa narodili s pôvodným duchom. Pôvodný duch je poškvrnený, pretože Adam a Eva jedli zakázané ovocie a preto ste sa narodili v hriechu. Každý v starom zákone má pôvodného ducha. Nemohli byť duchovne požehnaní, pokiaľ si ich Boh nevybral na určitú úlohu. Ján Krstiteľ mal presne určenú úlohu. Mal neuveriteľné požehnanie. Lukáš 1:15 hovorí, že bude tiež naplnený Duchom Svätým, dokonca už od lona svojej matky. Dávid mal konkrétnu úlohu, ale bál sa, že mu ju Boh vezme pre jeho hriech s Bačebou. Žalm 51:11 hovorí, že ma neodmietaj zo svojej prítomnosti a neber mi svojho svätého ducha. Kázanie a vyučovanie zo starého zákona vám nemôže dať duchovné požehnanie. Musíte poznať pravdu a poslúchať pravdu v novom zákone. Rozhovor medzi Ježišom a Nikodémom bol o vyznávači fyzickej spravodlivosti s pôvodným duchom. Musíte mať ducha Kristovho, ducha Božieho a ducha pravdy, aby ste vstúpili do kráľovstva Božieho. Boh sa snažil prinútiť deti Izraela, aby sa stali svätými lomka svätými. Exodus 19:5-6 hovorí: Ak teda budete skutočne poslúchať môj hlas a dodržiavať moju zmluvu, budete pre mňa zvláštnym pokladom nad všetkých ľudí, lebo celá zem je moja. 6 A budete mi kráľovstvom kňazov a svätým národom a tak ďalej. Podobná pasáž z písma v Novom zákone bola určená pre pohanov. 1 Péter 2:9-10 hovorí: Ale vy ste vyvolené pokolenie, kráľovské kňazstvo, svätý národ, jeho zvláštny ľud, aby ste mohli ohlasovať chvály toho, ktorý vás povolal z tmy do svojho predivného svetla, 10 ktorí kedysi neboli ľudom, ale teraz sú Božím ľudom, ktorí nedosiahli milosrdenstvo, ale teraz dosiahli milosrdenstvo. Kráľovstvo kňazov v starom zákone a kráľovské kňazstvo v novom zákone sú učitelia a vodcovia. Sú oddelení od svätého národa. Semeno ženy bol Ježiš. Matúš 1:18 hovorí: Narodenie Ježiša Krista bolo nasledovné. Potom, čo bola jeho matka Mária zasnúbená s Jozefom, skôr ako sa zišli, bola nájdená s dieťaťom z Ducha Svätého.
1 Ján 5:6 hovorí, toto je ten, ktorý prišiel skrze vodu a krv, Ježiš Kristus, nie len vodou, ale aj vodou a krvou. A je to duch, ktorý svedčí, pretože duch je pravda. Lukáš 2:52 a Ježiš vzrástol v múdrosti a vzrastu a v priazni u Boha i u ľudí. Matúš 3:13-17 Potom prišiel Ježiš z Galilei k Jánovi k Jordánu, aby sa mu dal pokrstiť. 14 a Ján sa mu snažil zabrániť a povedal, potrebujem sa dať pokrstiť od teba a ty prichádzaš ku mne. 15 ale Ježiš odpovedal a riekol mu, nechaj teraz, lebo tak sa nám sluší naplniť všetku spravodlivosť. Potom mu to dovolil. 16 Keď bol Ježiš pokrstený, hneď vystúpil z vody a hľa, nebesá sa mu otvorili a on videl Ducha Božieho zostupovať ako holubica a vystupovať na neho. 17 a zrazu z neba zaznel hlas, toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Pohania nemusia naplňať všetku spravodlivosť. Sme pod dispenzáciou nového zákona. Na to, aby sme sa stali kresťanmi alebo svedcami, nepotrebujeme fyzický krst vodou. Kniha Matúša používala frázu Duch Boží a ostatné knihy Evangelií používali Ducha Svätého alebo Ducha. Ježiš nepotreboval Ducha Kristovho, pretože on je Kristus a nepotreboval Ducha pravdy, pretože on je pravda. Marek 1:10 hovorí, videl, ako sa nebesia rozchádzajú a Ducha zostupuje na neho ako holubicu. Lukáš 3:22 a Duch Svätý zostúpil v telesnej podobe ako holubica. Ján 1:32 videl som Ducha zostupovať z neba ako holubicu. Lukáš 3:23 Sám Ježiš začal svoju službu vo veku asi 30 rokov a bol, ako sa predpokladalo, synom Jozefa, syna Hélího. Marek 1:14 Keď bol Ján uväznený, prišiel Ježiš Galilea, hlásajúc evanjelium o Božom kráľovstve. LK 4:43 ale on im povedal, musím hlásať kráľovstvo Božie aj iným mestám, lebo na to som poslaný. Ján 3:3 Ježiš mu odpovedal, veru, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí znovu, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. Matúš 4:17 Odvtedy začal Ježiš kázať a hovoriť, čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Matúš je jediná kniha v Novom zákone, ktorá hovorí, že Ježiš kázal kráľovstvo nebeské. Je to nepravdivé tvrdenie. Ježiš kázal a učil Božie kráľovstvo. Evanjelium podľa Lukáša vám hovorí, že kráľovstvo Božie bolo kázané od Jána Krstiteľa. LK 16:16 Zákon a proroci boli až do Jána. Odvtedy sa káže o Božom kráľovstve a všetci sa doň tlačia. Ježiš dal jasne najavo v Lukášovi 4:43 že bol poslaný kázať kráľovstvo Božie. Matúš 6:31-33 hovorí, preto sa netrápte a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čo si oblečieme. 32 lebo po tomto všetkom pohania hľadajú. Lebo váš nebeský Otec vie, že toto všetko potrebujete. 33 ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a toto všetko vám bude pridané. Aby sme boli ako Ježiš, mali by sme kázať a vyučovať z nového zákona kráľovstvo Božie. Predtým, ako bol Ježiš ukrižovaný na kríži, učeníci kráčali s ním ako fyzicky spravodliví veriaci a stále mali v sebe svojho pôvodného ducha. Mnoho veriacich sa učilo až do tej miery, že Ježiš bol ukrižovaný na kríži, ale potom sa veriacim neučili pravdu o novom zákone. Ježiš na kríži v knihe Jána 19:30 hovorí, keď Ježiš prijal kyslé víno, povedal, je dokonané. A sklonil svoju hlavu a vzdal sa svojho ducha. Matúš 27:51-53 hovorí, potom hľa, chrámová opona bola roztrhnutá na dve časti zhora nadol a zem sa triasla a skaly sa rozštiepili 52 a hroby sa otvorili a mnoho tiel zosnulých svätých vstalo. 53 a po jeho zmrtvých vstaní vyšli z hrobov, vošli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Toto sú starozákonní svedci, ktorí nehovoria jazykmi. To by potvrdilo Pavlov výrok v 1. Korinťanom 12:30 majú všetci dar uzdravovania? Hovoria všetci jazykmi. Vykladajú všetci. To by tiež potvrdilo Ježišov výrok v Markovi 16:17 a tých, ktorí veria, budú nasledovať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi. Ježiš hovorí, že tí, ktorých krstí Duchom Svätým, budú hovoriť novými jazykmi. Otázka, prečo nespoznali Ježiša po jeho zmrtvých vstaní? Ján 20:14 hovorí, no keď to povedala, ona lomka Mária Magdaléna sa otočila a videla tam stáť Ježiša a nevedela, že je to Ježiš.
Lukáš 24, 15, 16 hovorí, tak sa stalo, keď sa oni lomka dvaja učeníci zhovárali a uvažovali, že sa sám Ježiš priblížil a išiel s nimi. 16 ale ich oči boli zadržané, takže ho nepoznali. Lukáš 24, 36, 37 hovorí, že keď oni lomka učeníci hovorili tieto veci, sám Ježiš stál uprostred nich a povedal im, pokoj vám. 37 ale boli vydesení a vystrašení a mysleli si, že videli ducha. Ježiš mal okolo 33 rokov, keď bol ukrižovaný na kríži. Vaša duša dorastá maximálne do veku 20 rokov. Ježiš sa objavil približne o 13 rokov mladší, ako keď zomrel na kríži. Boh ma požehnal, keď som videl ducha mojej manželky kráčať popri jej fyzickom tele. Moja žena mala po 60-ke a mala problém chodiť, ale jej duch kráčal s dokonalým držaním tela. Jej duch vyzeral asi na 20 rokov. Boh poslal Ježiša kázať kráľovstvo Božie, Lukáš 4 hodiny 43 minút a Ježiš poslal učeníkov, aby kázali a učili kráľovstvo Božie. Mnohým unikol význam tohto písma. Ján 20, 21, 22 uvádza Ježiš im opäť povedal, pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. 22 a keď to povedal, dýchol na nich a povedal im, príjmite Ducha Svätého. Duch Svätý je správcom všetkých dobrých duchov. Prijali Ducha Kristovho, počiatku duchovne spravodlivých veriacich. Musíte pochopiť, že Pán Boh vdýchol dých života, pôvodný duch a Ježiš vdýchol svojho ducha, Ducha Kristovho na učeníkov. Keď Ježiš dýchol na učeníkov, stali sa dve veci blízko seba. Duch Kristov do nich vstúpil ako ich záchranca a ich pôvodní duchovia sa stali novostvorenými duchmi ponorenými do Ducha Kristovho živej vody. Boli pokrstení v Ježišovom mene a stali sa novým stvorením. Áno, Boh dal vášmu novostvorenému duchu spôsob, akým môže byť pokrstený živou vodou. 2 Korinťanom 5 hodín 16 minút uvádza, preto odteraz na nikoho nehľadíme podľa tela. Aj keď sme Krista poznali podľa tela, teraz ho už tak nepoznáme. Rimanom 8, 7, 8 uvádza, pretože telesná myseľ je nepriateľstvom voči Bohu, lebo nepodlieha zákonu Božiemu a ani nemôže byť. 8 takže tí, ktorí sú v tele, sa nemôžu páčiť Bohu. 2 Korinťanom 5 hodín 17 minút hovorí, preto, ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením, staré veci sa pominuli, hľa, všetko sa stalo novým. Duch Kristov je jediný duch pre Otca. Efezanom 2, 17, 18 uvádza a on prišiel a kázal pokoj vám, ktorí ste boli ďaleko lomka pohanom a tým, ktorí boli blízko lomka Židom. 18 lebo skrze neho máme obaja prístup jedným duchom lomka duchom Kristovým k Otcovi. Veľká komisia. Matúš 28, 19, 20 uvádza, choďte teda a učte všetky národy, krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. 20 a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal, a hľa, ja som s vami po všetky dni, až do skončenia sveta. Marek 16, 15, 18 hovorí a on im povedal, choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. 16 kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. 17 a tých, ktorí veria, budú nasledovať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi. 18 budú brať hady a ak vypijú niečo smrteľné, v žiadnom prípade im to neublíži, budú klásť ruky na chorých a uzdravia sa. Veľké poverenie u Matúša a Marka je definíciou kresťana. Mnohí mi neverili, keď som povedal, že pred prijatím ducha pravdy musíte poznať pravdu o svojej spáse a veriť jej. Efezanom 1 hodina 13 minút hovorí, že v neho ste aj vy dôverovali, keď ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse, v ktorom ste aj uverili a boli ste zapečatení Svätým duchom zasľúbenia. Ján 15 hodín 26 minút hovorí, ale keď príde tešiteľ, ktorého vám pošlem od Otca, duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, bude svedčiť o mne. Ján 16 hodín 13 minút však hovorí, že keď príde on, duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. Lebo nebude hovoriť zo svojej vlastnej autority, ale bude hovoriť čokoľvek, čo počuje, a on ti povie veci, ktoré prídu. Skutky 1, 4 uvádzajú a keď sa s nimi zhromaždil, prikázal im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby čakali na zasľúbenie Otcovo, ktoré ste povedal, vy ste odo mňa počuli, Lukáš 24, 46, 49 hovorí. Potom im povedal, tak je napísané a tak bolo potrebné. Aby Kristus trpel a tretieho dňa vstal z mŕtvych 47 a aby sa kázalo pokánie a odpustenie hriechov. V jeho mene všetkým národom počnúc Jeruzalemom. 48 a vy ste svedkami týchto vecí.
49 Hľa, posielam na vás zasľúbenie svojho Otca, ale zostaňte v meste Jeruzalem, kým sa vám nenaplní moc z výsosti. Skutky 2:1-4 uvádzajú, že keď úplne prišiel deň Turíc, všetci boli jednomyseľne na jednom mieste. 2 A zrazu prišiel zvuk z neba, ako keď sa valí silný vietor a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. 3 Potom sa im zjavili rozdelené jazyky ako ohnivé a na každom z nich sedel jeden. 4 A všetci boli naplnení Duchom Svätým a začali hovoriť inými jazykmi, ako im duch dával hovoriť. Mnohí si neuvedomujú, že prvotný duch človeka do človeka prichádza s dychom Boha alebo Ježiša. Genesis 2:7 uvádza: A Hospodin Boh utvoril človeka z prachu zeme a vdýchol do jeho nozdier dých života a človek sa stal živou bytosťou. Ján 20:22 hovorí: A keď to povedal, dýchol na nich a povedal im: Príjmite Ducha Svätého, ktorý je Duchom Kristovým. Skutky 2:2 uvádza: A zrazu prišiel zvuk z neba, ako keď sa rúti silný vietor a naplnil celý dom, kde sedeli. Ježiš na nich dýcha z neba, môžete vidieť a počuť, keď veriaci prijímajú Ducha Svätého, pretože hovoria inými jazykmi. Dovoľte mi veľmi jasne povedať o tých, ktorí skáču hore a dole a pobehujú okolo, to sú fyzické emócie, nie duch. Skutky 2:33 uvádzajú, že byť teda povýšený na pravicu Boha a dostať od Otca zasľúbenie Ducha Svätého, vylial to, čo teraz vidíte a počujete. Lukáš 11:13 hovorí, že ak vy, keďže ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, o čo skôr dá váš nebeský Otec Ducha Svätého tým, ktorí ho prosia. Duch Svätý padá na pohanov. Skutky 10:43-46 mu uvádzajú, že všetci proroci mu svedčia, že v jeho mene každý, kto v neho verí, dostane odpustenie hriechov. 44 Kým Peter ešte hovoril tieto slová, zostúpil Duch Svätý na všetkých, ktorí to slovo počuli. 45 A tí z obriezky, ktorí uverili, žasli, mnohí, ktorí prišli s Petrom, že dar Ducha Svätého bol vyliaty aj na pohanov. 46 Veď ich počuli hovoriť jazykmi a velebiť Boha. Tento nasledujúci text metie mnohých pohanov. V skutkoch 10:47 sa píše: Môže niekto zakázať vodu, aby neboli pokrstení tí, čo dostali Ducha Svätého tak ako my? Kornéliova domácnosť prijala Ducha Svätého, ale Peter ich chce vodou krstiť ako Židov. Boh jasne hovorí, že krst vodou nebol pre pohanov, pretože už dostali Ducha Svätého. Pavol, učiteľ pre pohanov, v 1 Korinťanom 1:17 hovorí: Kristus ma totiž neposlal krstiť, ale hlásať evanjelium, nie múdrosťou slov, aby sa Kristov kríž nepominul. Niečo významné sa stalo učeníkom v 11. kapitole skutkov. Skutky 11:25-26 uvádzajú, že Barnabáš odišiel do Tarzu hľadať Saula. 26 A keď ho našiel, priviedol ho do Antiochie. Tak sa stalo, že sa celý rok zhromažďovali s cirkvou a učili veľmi veľa ľudí. A učeníci boli najprv v Antiochii nazvaní kresťanmi. Učeníci sa nazývajú kresťanmi, Boh ich odlišuje od veriacich, no veriaci si dnes myslia, že sú kresťania. Duchovné vlastnosti učeníkov vám hovoria, že sú iní ako veriaci. Duchovné charakteristiky sú: učeníci prijali pravdu o Božom kráľovstve ako veriaci. Učeníci dostali duchovné spasenie, duch Krista, v Jánovi 20:22. Po prijatí Kristovho ducha boli ich duchovia pokrstení živou vodou. Poslúchli pravdu Božieho slova, učeníci boli pokrstení Duchom Svätým. Skutky 2:4. Teraz prijali Ducha Božieho a Ducha pravdy. Hovorili v jazykoch, keď prijímali Ducha Božieho, pretože nemôžete mať jedno bez druhého. Stali sa skutočnými ctiteľmi, ako je uvedené v Jánovi 4:23. Ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú uctievať Otca v duchu a pravde, lebo Otec hľadá takých, aby ho uctievali. Učeníci učili pravdu iným a v skutkoch 11:26 sa nazývali kresťanmi. Učeníci učili pravdu iným, čo sa zhoduje s písmom Efezanom 1:13. Efezanom 1:13 hovorí, že v neho ste aj vy dôverovali, keď ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse, v ktorom ste aj uverili a boli ste zapečatení Svätým Duchom zasľúbenia. Ježiš učil slovo pravdy učeníkov a keď boli pokrstení Duchom Svätým a hovorili jazykmi, učili slovo pravdy iných. Cyklus pokračoval, kým fyzicky spravodliví veriaci nezabili všetkých pravých kresťanov a svätých. Od tej chvíle už nikto nemohol učiť pravdu, aby niekto prijal Ducha pravdy. To je dnešný problém, veriaci nepoznajú pravdu. Áno, niektorí boli pokrstení Duchom Svätým, ale duch pravdy sa v nich neprejavil, pretože neprijali slovo pravdy.